Dobre. Vážený pán riaditeľ, vážená pani zástupkyňa, milé pani učiteľky, naše druhé maminy, ďakujem vám za vašu lásku, toleranciu, trpezlivosť a snahu natlačiť nám do hlav všetky vedomosti, niekedy aj zbytočne. A za váš ľudský prístup a častokrát Neplač. A častokrát ste Priverali oči. niekedy aj očka na pančuchách. Teraz sa môžete Veľmi pekne ďakujeme. A sľubujeme, že budeme šíriť dobré meno a naše alma mater, na stredných školách. Áno, a všetci sa poďakujeme. Áno, a ďakujeme. Ďakujeme. Dobre, tak bol zakliek.